Dobrý deň, volám sa Marek Kormanovič, som majiteľ reštaurácie Quo Vadis. Počas 3 rokov prevádzky našej reštaurácie sa úspešne etablovala na nitrianskom gastronomickom trhu. Naša kapacita 25 miest nám dovoluje robiť veci trošku inak, osobnejšie a s našim šéfkuchárom Tomášom Rabkom a s mojou manželkou každodenným prístupom pre vás pripravujeme rôzne dobroty. Čerstvé suroviny od lokálnych dodávateľov sú u nás samozrejmosťou. Volám sa Tomáš Rabko, som šéfkuchárom reštaurácie Quo Vadis v Nitre. Náš jedálny lístok má 2 strany, aj to je tam zhruba asi nejakých 10 jedál. Vždy je to o tej čerstvosti. Máme tu niektoré jedlá aj francúzske. Spomenul by som quiche, je to vlastne maslový koláč podávaný so šalátikom, alebo tá ich klasická ratatouille, ktorú si u nás pochvalovali už aj francúzski hostia. Naša pani cukrárka sa stará o to, aby vždy vlastne bolo nie 30 druhov, ale len 5 napríklad a tie sa snažíme vždy predať. Sú buď mliečne, ako je cheesecake, tiež domáci podľa jej receptúry, alebo potom veľmi vynikajúca mrková torta alebo máková s citrónovým krémom je tiež veľmi zaujímavá. Od 19. marca tohto roku sa bude podávať v 1000 reštauráciách po celom svete francúzske menu. My sme sa zapojili do tohto projektu, pretože naše jedlá, niektoré pozostávajú z francúzskej kuchyne, je veľmi obľúbený quiche, francúzsky koláč alebo ratatouille, taká dusená zelenina, ktorá tvorí jeden základ francúzskej kuchyni. Je to pre nás veľká výzva a česť byť medzi týmito reštauráciami a nesmierne sa na to tešíme. Od 19. marca sme si pre našich hostí pripravili z bio feniklu tatarak. Bude na ňom strúhaná husacia pečeň a z takých vychytávok francúzskych sme si zvolili domáce ravioli plnené slimakmi a s maslovo-šalvijovou penou. Z tých hlavných jedál už ťažších sme si vybrali mladého bička. Z toho budeme používať rebra, ktoré sa budú konfitovať, budú sa robiť s zrškovou penou a bude sa k tomu robiť domáca štrúdla z medvedieho cesnaku. A ako dezert určite pre mňa dosť dôležitý je bezlepková čokoládovo-mandlová torta a tá bude s mätovou šlahačkou. Máte chuť sa prísť kvalitne nájsť v príjemnom prostredí, u nás ste na správnej adrese.